Takže ahojte ľudia, dneska si zahráme Paint or Die. Paint or Die. Takže ideme hrať. Dobre, už som tu. A ideme hrať. Dúfam, že vyhráme. Takže ukážem vám jedno Paint or Die sa to volá potom. Takto sa pôjdete sem a takto sem skočíte a hneď ste na výnos. A môžete si hneď toto takto zo začiatku urobiť najväčší rešpekt nás. Najväčší rešpekt. Najväčší rešpekt na svete. Dobre, takže za chvíľku ideme hrať. Už sa teším. Dobre. Tak. Nie, nechcem. Tak, ideme hrať. Za chvíľku. Dobre, už hrám. No dobre. Abandoned City. Rovno hľada? Nehľada rovno. Aha, Sigma Boy. Tudy, sem sa schováme. Najhoršia schovka. Tudy, sem sa schováme. Ak hráte niekto so mnou, máte fakt šťastie. Dobre, takže idem sa namalovať. Tak ja vôbec nechcem vidieť teraz. To sa stane čo? To zomrieš. Mňa vôbec nie vidieť. Mal by som akože vyhrať, aj keď to by mohlo ísť takto, dobre? Zostanem tu. Môžem spektajtiť, čo sa tu nedáva. To sa také jak. Fuck you. To natáčaš? Hej, Tak to ma niečo aj natáčam. hovorí. Tak čakám na toto. Kým ma nájdu, ale to vôbec, to je úplne ťažké, akože. Oni ma vôbec nevidia, to vážne. Ak by sa napojil môj kamarát, čo sa asi nenapojí, takže, no. Takže mohol by sa napojiť. Tak mňa vôbec nie je vidieť. Kde by mi niekto mohol byť, sa kúknem takto zďaleka. Takže či niekoho uvidím. Ja si zmením polohu schovávania. Poďom sa. Dobra, to je trochu dofialowo.
vyhral som. Bol som prvý. 901. Toto plus coinov mám, yes. No vidíte, že som to už hral niekedy. 3 viny tu už mám. Takže complete parkour for free len klejnúť. Čo tu si? Napojil si sa? Spacák. Nie, si nechcem napojiť. Plus joiny sa. No si moja favoritná hru, že je to. Nie! Boríte, ja som to skoro mal. Čo už? Ideme sa schovávať. Sem sa schovám. Co? Len sa odpojil, to je jaký nubák. Co? To je pofera. To je taký debilko. Ty kokos. A už veľký giant komunist, tam sa. Ja nie. Už sa teším, keď toto dohrám. Nie, on sa zase odbehol mapa. Bum. Ty kokos, tak to som práve na najlepšej mape. Možno ani nie. A? Mám najlepšiu mapu. Ja delom moc dobrú mapu. Už viem, kam idem. Presne. Už hľadá. Kde hľadá? Derektív, nie. Bro, čo som spravil? To zase nedá odhadnúť tá farba. Vôbec napríklad. Ty kokos, to čo je za hovdovú farbu? Ty kokos. Ty kokos, dobre, tak to zase niekde sa dá, lebo sú už vždy.
Tak nič. Som síkar, jeden zo 7. Žil som ho ja? Nie, tak nie. Dobre, toto je dobré, akože hra. Lepšiu hra som akože nemal toto. Je kokos, dobrá hra je to zatiaľ. Dobre. Tak tu idem dokončiť to obličko. Dobre. Tak odoberejte pre ďalší diel z tohoto videa a dajte si odber aj zvoneček, nech vám neudú žiadne nové videá. Tak zatiaľ čau!